Tak zdravím všetkých na kanále Adventure is out there. Dneska si dáme zrúcaninu hradu Vršatec, teda dúfam, že nezmoknem. Majú byť nejaké prehánky, ale tak uvidíme. Veľmi sa teším na 2. májový týždeň, kedy pôjdeme testnúť najnovšiu Afriku Twin 2025 Adventure Sports ES Electronic Suspension a DCT Dual Clutch Transmission, čiže dvojspolková prevodovka. Čiže vlastne v plnej bombe, ceníková cena nejakú 20, 19 a niečo. Čiže v podstate elektronický podvozok nastaviteľný s automatickou prevodovkou dvojspojkovou, takže 1100 CRF ATAS Adventure Sports. Tak sa tešíme, no. Bude z toho videjko, minimálne zostrihané, možno aj hodinové, ja neviem, možno 3/4 hodinové. Aby len počko vyšlo a bude to dobré. Chystáte sa niekto aj na zraz? Otváranie sezóny 26. teda sobotu. Bude jak v Martine, tak v Handlovej aj v Bojniciach, teda aspoň ako tak okolo mňa. Tak pôjdem asi pozrieť. Ale neviem, kde sa koľko zdržím a ako to bude, či vôbec aj ten Martin stihnem. No však uvidíme. Aj od počasia hlavne závisí. Takže videjka pokračujú, no. Vlastne po tom Rockforte ja som bol ešte aj v Cigli. Hore, ako je ten ski areál. No a to je také malé videjko, to som chcel dať von, ale neviem, či ste boli niekedy tam lyžovať, či by vás to vôbec zaujímalo, že kde to je, jak to vyzerá z pohľadu kamery. Odo mňa, ako je to docela dobrá zjazdovka. Aj čo sa týka začiatočníkov, aj čo sa týka pokročilých, ale to skôr taká stredná, by som povedal, zjazdovka, no. Hej, to nič extra, hej. V podstate niečo podobné ako Homolka, Čičmany, tam už je väčší výber, tam už je aj pre hard pokročilých. Som povedal, že by som tu jednu zjazdovku dal až do kategórie čierna zjazdovka. Ale to je vec pohľadu a vec umenia, hej, vec toho, ako dlho lyžuješ a tak ďalej, nebudeme to tu rozoberať. No a potom ten ďalší týždeň, vlastne tiež ešte v tom 2. týždni, by som mal mať na dlhodobejší test tú kávu Versatile System 1000, hej, SEčko, čiže Special Edition. Tak z toho bude viacej videí, no to ak ju teda budem mať, tak určite z toho bude veľa videí, no. Niekoľko hodín videí možno.
Tak len aby to všetko povychádzalo a budete mať čo pozrieť. Keď tak mi kľudne do komentu dajte nejaký tip na čo by som mali zobzrieť, nejaký hrad. A hlavne, kde sa dá docela dostať aj s mašinou, lebo včera sa mi stala taká vec, išiel som na Tematín, dostal som sa asi 6,5 km od neho. Ono teoreticky by sa dalo ísť aj ďalej, ale stretol som tam jedno bajkera na elektrobajku a mi vraví, že tam bola dosť taká nejaká extra šotolina, tak neviem to potom, keď tak by som si išiel na tej káve tam dať. Tak som tam nechcel ísť, ale všeobecne, ja som včera aj zapol v Trenčíne kameru a zabudol som nahrávanie zapnúť, takže mi to bolo na dve veci. Išiel som potom smer na Piešťany, no Havran, tady na Topolčany. Partizánske a späť, takže tak no, boli tam také zaujímavé pasáže, ale ako si video z toho nebude. Takže tak dneska sa posnažím, no. Nejaké to videjko momentálne nahrávam. Dneska máme 23.4. Vravím smerom od tých strán, od Trenčína alebo od Ilavy. Je to tam nejaké zamrakované tým smerom, kam ja idem, na ten Vršatecký hrad, ale tak lepšie povedané zrúcaninu hradu, ale uvidíme, no, keď tak to obídeme, keď tak pojeme inde, no však ako človek plánuje a Pán Boh mení, ak sa hovorí. Daždi nemienim jazdiť, keď nemusím. Nej, že by som sa dažďa bál, že mám tu aj nepremok, takže to by bolo ako úplne v poho. Ale ako načo, hej. No na ADVčku už budem mať nalietaných skoro 3700. Tam nejakých 3678. Spotreba 3,9 až 4,1, no. Taká dlhodobá, no, tak sa to pohybuje, 3,9 až 4,1. Čiže tá priemerka cca, no 4 litre, hej, keď to dáme, spriemerujeme, tak tento skúter pri vlastne svižnej mojej jazde, ja mám 102 kg. Nie som nejaké tintitko, takže áno, aj to robí svoje, vyššie plexy robí svoje, aj keď nemám zadný kufor, čiže je to aerodynamickejšie v podstate, hej, ten odpor vzadu není taký, ale mám vyššie, širšie plexy a nejaké to kilečko, no, takže a mám 190 cm výšku, čiže vlastne aj to, že som vysoký, tak aj to telo bere nejaký odpor, samozrejme. Takže pri mojich proporčných týchto to vychádza 4 litre, no tá 330-kový motor. No je to označenie 350, ale je tam 330, takže s výkonom 29 koní, tuším 21,5 kW. No, brzdy Nissin. Jednopiestikové, dvojpiestikové, neviem, to neviem. To zistíme, keď budem meniť brzdovú kvapalinu. 256, tuším, kotúč vpredu, 240 vzadu. Vpredu máme 15 koleso, vzadu máme 14.
Ako držať na ceste to drží veľmi dobre, ja som spokojný, jak gumy, tak v podstate dá sa povedať šírka tej gumy, dá sa to naklapať docela slušne. Je to dobré aj do zákrut, no treba dávať samozrejme nejaký taký pozor, to je jasné, no ale ako skúter je to fajn. Ja za skúter považujem vlastne, keď to má variátor, hej, pretože keď už to má ako 750, sa tvári ako skúter Forza, ale to má klasický proste DCT prevodovku, takže ako to není tam variátor, je tam reťaz. Takže to sa len tvári ako skúter, ale ja by som to nedával do tej kategórie skúterov. Už je normálna motorka v podstate, hej, s automatickou prevodovkou. Keď si vezmeme aj, ja neviem, NCčko 750 s DCTčkom, tak to je v podstate to isté. Alebo ADVčko, XADVčko 750, to má tuším aj šasy, to isté rám. Akurát sú tam iné zdvihy, no. Iný podvozok to má trochu, ale to šasy bude asi to isté. Takže ja aj keď budem mať veľkú mašinu, tak určite ostáva u mňa tento skúter, lebo je to vynikajúce, jak si to zobrať na vozík niekde na dovolenku alebo len zajsť tým do obchodu, má to veľký batožinový podsedadlový priestor. Ja tam mrdnem normálne nákup úplne v pohode. 3/4 malého košika a vôjde to tam ako nič. Hej, alebo len tak jednoducho sa s tým zabaviť. Možno aj v zimných mesiacoch trochu. Motorku nehať oddychovať a s týmto sa zabávať. Takže určite to ostáva u mňa v garáži, toto aj keď budem mať mašinu, tak budem jazdiť jak na tomto, tak na potom tej novej mašine. Zatiaľ u mňa vedie tá Afrika, uvidíme čo to povie, keď to pôjdem vyskúšať. Trochu ma lákalo prekoňovaná KTM teraz znova, čo vyjde 1390, ale to je, neviem, zbytočne veľa koní podľa mňa, úplne zbytočne veľa. Ešte čo som mal merku, tak Harley Davidson Pan American. Ale to neviem, jak je s dielami a podobne, jak je to s kazivosťou. V podstate tam to ešte nebude asi tak vychytané. O KTM-ke som počul tiež šeličo, takže zatiaľ momentálne osvedčená Afrika asi, no, od Hondy. To by bola moja tretia Honda v podstate, lebo začínal som so 125 Forzou v 2019, však dával som fotky na Facebook, takže to... Takže tak a... môžete si pozrieť. Sa priznajte dokumentu, že čo máte vy doma, čo by ste chceli, po prípade či mi to odporúčate, či mi to neodporúčate, myslím teraz tú Hondu a prečo áno, prečo nie, prečo možno KTM-ku a tak ďalej, takže kľudne môžeme rozvinúť nejaký ten debatný krúžok pod videom.
alebo na Facebooku, to už je jedno kde. Môže byť aj pod videom. By ma to zaujímalo, no, trošku. Ako ja poznám nejaké tie názory, hej, motorkárov samozrejme, ale aj dokonca predajcov motorkárov, aj nepredajcov motorkárov, tak práve kvôli tomu mi to stále, keď zoberiem tie všetky aj ostatné vedľajšie aspekty toho, spotreba, kazivosť, náhradné diely atd. Okolo toho, tak mi stále tá Afrika vychádza. GSO, to není môj štýl, ja chcem dvojválec, alebo teda však aj štvorválec, ja by som zobral, ako ja nemám problém, len mne príde ten prejav motora toho dvojválcu oveľa lepší, krajší, ako na počutie a nielen počutie, ale celkovo tie vibrácie, a to proste ja to potrebujem. Ja to potrebujem cítiť, proste tie štvorvalce sú hladké a áno, niekomu viac vyhovuje to, možno lepší záťah v stredných otáčkach a vo vyšších. Ale ako vravím, kľudne mi napíšte do komentu. Niekedy v lete by sme mohli dať aj nejaký zraz. Ľudí, čo ma sledujete, tak by sme mohli niekde na kávu vybehnúť. Mne to je jedno kde, či na východ, či na Pezinskú Babu, či na Homolku, či hoci kde po Slovensku ja prídem, to je fuk. By sme mohli potom dať hlasovať a stretnúť, podebatiť pri káve. Takže toľko nejaké moje malé vízie do budúcnosti. Buď ešte tento rok, alebo budúci rok. Ale určite najneskôr budúci rok. Takže... Ale jak som vravel už minule, ten môj mikrofón, ten DJI Mic Mini, tak ako fakt si ho pochvaľujem, nesmiem do neho moc kričať samozrejme, lebo ja ho mám hneď pod bradou alebo pri brade. Takže keď zvyšujem trochu hlas, tak to tam rezonuje, to je jasné, ale však to je asi logicky. Keď mám otvorenú príľbu hlavne teda. Ale vo všeobecnosti, keď vyprávam normálne, tak to má dobrý zvuk. V podstate žiadne drátky mi netrčia, hej. Mám to pripaté na ten podbradový deflektor, alebo jak by som to povedal, windstopper na príľbe podbradový a tam to drží ako prikované, tam to vlastne pricvakne, tam je taká ako štipec. Je tam aj magnet, ale je tam aj tento štipcový systém. A to mi vyhovuje, to si na to dám a proste úplne, že ako paráda. Ťaľ to neodpadne a žiadne drátky, nič, proste nabijem to, keď prídem domov, vybavené. No vravím, ja už som mal kamerku aj Lamax, kedysi dávnejšie, v nejakom 2017. S tou som bol tak na tú dobu, spred 8 rokov, asi dosť spokojný, len mi tam vadila jedna vec, ja som si to nevedel nastaviť. Vypínalo to, robilo to chujoviny proste, to bolo podľa mňa len o nastavení, ja som to jednoducho nevedel nastaviť. A jednoho dňa proste prestala ísť tá kamera. Z akého dôvodu? Mal som k tomu aj náhradnú batériu a prosto asi po 2 rokoch prestala ísť, hej, takže, ale ináč ako bol som s tým docela spokojný, s tou Lamaxou. Už neviem, aký to bol typ, model.
A malo to vlastne aj voľotesné púzdro, všetko akože super, to celá sada v podstate taká bola, čo sa mi ako dosť ľúbilo a na tú dobu to bola dobrá kamera, no teraz už by to nestíhalo, hej. Ani 4K, hej, to bola tuším len 1000, to bola proste len Full HD 1080. No, takže to vlastne tento DJI Osmo Action 5 Pro, veľa ľudí sa v tom zhodne, že je to proste lepšie ako 13 GoPročka a možno ešte iné kamerky, že je to asi zatiaľ to najlepšie na trhu. Napríklad však DJI robí dróny, hej, DJI robí proste techniku inú, takže firmička si myslím, že má zatiaľ skvelú budúcnosť. No a dával som aj na Facebook, neviem presne kedy to bolo, že by som chcel spraviť 24, hej, 24 jazdu, by som 24 hodín v kuse jazdil a chcel som prejsť akoby Čechy a Slovensko za tú 24. V podstate to preletiť alebo proste prebehnúť, hej. Nie si to vychutnávať, to je jasné, ale okolo Slovenska, okolo Čech a vrátiť sa na Slovensko do 24 hodín. Mám takú víziu, či mi to vydá, či to spraví, možno závisí aj od toho. Kľudne mi napíšte aj na toto reakciu do komentu. Chcete to? A myslím to vážne. A keď to chcete a bude vás aspoň zopár, aj dvaja, traja, to je jedno, zopár, tak to spravím a natočím video. Si myslím, že by to bolo veľmi zaujímavé. Ja som takéto niečo chcel robiť už v podstate, keď som vlastne tú 125 Forzu. A tam mi to potom prišlo nereálne, hej, teda vzhľadom na to, že je to 125, tak to bolo v podstate nereálne. Ale s touto kubatúrou už by sa to dalo.
docela pekné cestičky sa zdá. Už tam možno bol. Ja ešte nie. Tými kopčekmi riadne mraky. A to sa nás netýka. Pekné stúpanička sú tu, no. Fajn. Vršatecké podhradie. No. Tu už by to malo byť o chvíľu. Pekný vrácačik, som na nej nečakal. Trošku štrku. O, krásny výhľad, krásny výhľad. Nádhera, no. Prírodná rezervácia, územie európskeho významu. No. Tak toto dáme. No.
Poďme ešte pozrieť ďalej, čo to tu je. Nejaké parkovisko. Sedlo panoráma. Pekné to tu docela. Reštaurácia Hotel Jason. Pozrieť hore trochu. No, to je to zaujímavé. No a teraz odtiaľto by sme mohli ísť random niekde pozrieť ešte. Aha. Pekné miesto to tu je, no. Aj tu. Peknúčké miesto, no.